Výťažok alebo úspech prvého benefičného plesu v Leviciach, organizovaný občianskym združením Život po nehode, priniesol svoje prvé ovocie vo forme otvorenia oficiálnej klubovej miestnosti občianskeho združenia, a to 30. marca. Nadšenie na tvárach spriaznených duší členov občianskeho združenia z dobre vykonanej práce bolo badať ešte aj vo chvíľach prestrihnutia pásky. Včera sa tu robilo do noci, dneska sme do poslednej chvíľky, ale nadšenie, proste radosť. Máme z toho všetci radosť. Ono to na nás dopadne, až keď budeme každý doma, sadneme si a potom nám to tak dochádza, že urobili sme to, čo sme chceli a sme na to možno pyšní, hrdí, radi. Ja neviem to povedať tak správne, čo cítime, ale rozhodne sme šťastní, že sa nám to podarilo. Občianske združenie pracuje najmä na princípe telefonického dohovoru, kde sa vykonzultujú základné informácie a dohodnú termíny. Tu bude mne teraz hlavne a našemu združeniu pomáhať hlavne dcéra, ktorú zrazilo auto, takže ona tu bude sedieť, ona bude vlastne ten prvý styčný dôstojník. Budeme sa striedať. Ja mám vlastne do obeda čas, tak, ale mám aj tiež po lekároch, tak sa budeme, kedy tu bude môcť byť. Ale v čase, keď sa to nebude dať fyzicky tu byť, lebo úlohou není sedieť v kancelárii a v klube, budú telefóny, kde nás okamžite zastihnú a samozrejme klub bude na tom princípe, že sa vždycky dohodneme, koľkí ľudia prídu, koľkí sa chcú stretnúť, lebo my ich tých ľudí musíme aj k sebe napasovať, aby si sedeli. Potrebujú jeden o druhom vedieť, potrebujú sa o tých problémoch rozprávať, skrátka potrebujú vedieť, že v tom nie sú sami. Aby neboli doma zavretí, aby vlastne vyšli z tej izolácie, aby mali pocit, že sú užitoční. Občianske združenie do svojho klubu bude pozývať odborníkov z rôznych oblastí života, rôznych profesí. Právnikov, lekárov, neurológov, psychológov, psychiatrov, proste všetko to, čo spolu korešponduje s touto prácou. Dokonca motorkárov, s ktorými sme začali teraz spoluprácu, budeme jednu akciu robiť, lebo na to počujú zase mladí. Chceme urobiť takú osvetu jazdy, ale bezpečne. V neposlednom rade budú spolupracovať aj s odborníkmi v oblasti financií a poisťovníctva, likvidácií poistných udalostí. Keďže ja som človek, ktorý dlhé roky pôsobí v oblasti finančných služieb poisťovníctva, pracuje aj s likvidáciou, s likvidáciami a toto je tiež oblasť, ktorá úzko súvisí práve aj s rôznymi takýmito nehodami. Nie vždy sú to prípady, ktoré práve sa napríklad riešia právne. Toto sú takisto veci, ktoré v rámci nášho poradenstva konkrétne v podaní mojej osoby vieme riešiť tým, že vlastne to vieme odkomunikovať s tými poisťovňami, nemusí to ísť priamo ani na súd a tak ďalej. Vieme týmto ľuďom pomôcť, aby sa zákonne domohli svojich nárokov. Občianske združenie má záujem spolupracovať s dobrovoľníkmi, ktorí by boli k dispozícii v klube a pomáhali ľuďom.